No pozri sa. Trojizbový, 80 metrov, 50 000. Akože prerobený v pohode, ale len 80 metrov. Tak musí ešte z garážu aj Bugatti, nie? Aha, trojizbový, 50 metrov štvorcový, 180 000 v pôvodnom stave. A však to není zle. Ako keby si zoberieš tretiu robotu a ďalšiu brigádu, tak to by mohlo ísť, nie? Na hybo. Ako keby ešte chodíme k tvojej mame na obedy, tak... Taká som vytočená. Počúvaj, teraz mi bola tá puča, hej, že mi ide zdvíhať nájom z 260 na 280, hej. Si myslí, že ten je dvojizbák, loftový, s veľkou terasou, hej, je nejaký zázrak. A to má len 100 metrov štvorcových. Prosím ťa, sa zoberiem a pôjdem inde. Tu vedľa je tak istý za 240. Dobrý, Príbelová, volám na prenájom garzonky. Ja, priateľ a 2 deti. 650 plus energie? To není zlé. Aha, už tam máte 10 záujemcov. A nevadí, však my sa všetci potlačíme. Počúvaj, inak po koľko predávaš tú garáž? Po 6 000. Si sa nejako opustil, ne? Však to nepredáš. Zlato, drž sa. Podarilo sa mi kúpiť tú garáž len za 32 000. Chcel 32 500, ale som vyjednala zľavu. Ako je to 2 kiláky odbytu, hej, ale tak za tú cenu.